Tento raz uvidíte súboj Dávida proti Dávidovi. Poď a nepobúraj im to tam. Nezbúraj to! Bez kriku, pozri, kľud, pohodička. Utekaj už, daj si do úzda, padaj! Čaká neohrozených favoritov porážka? Nie! Sledujte napínavý kuchársky duel. Zober si nôž, nasekaj to! Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.